Kde môžu byť toľko? Ja neviem. Nebojte sa, oni prídu. Ja som zvedavý. Ahojte. No, kde ste toľko boli? Bola zapcha. A to veľká. Tak čo ideme hrať? Zasni a zomrieš. Tak, ideme hrať. To ide prvý. Idem ja. Otočím. Zelená. Čo to je? Je to kuľa. Teraz idem ja. Čo to je? Tiež kuľa. Idem ja teraz. Aká karta? To je červená. Čo sa to stalo? Pane Bože! Čo budeme robiť? Čo to bolo? Musíme dohrať tú hru! Teraz mám ísť ja. Je to červená. Nemali ste ma zobudiť. Nemali. Čo sa to deje? Ty žiješ? Kde si bol? Nestarajte sa. Čo sa to s tebou deje? Musíme dohrať tú hru. Čo to má znamenať? Dohráme tú hru! Dobre. Ja budu vyhrať. David?
zmizol. Tina? Jessica? Kde si bola?